Hela sa chvejem. Konečne akcia pre nás. Babi, to je absolútne no, Wall super, Street. Hej, to je no, bomba, to je bomba. Bomba. Áno, to je bomba. Pašovať veci cez hranice. Ešte väčšia bomba bude, keď nás zatknú. Mami, kľud. Všetko máme naplánované. Nikomu sa nič nestane. Ja sa náhodou teším. Konečne som dostala možnosť. Možnosť si ma potom všetkom. Ženia bude dokonca aj viac zvážiť, alebo bude mi aj zavidieť. No. Vidím, že len ja sa neteším. Ale ty sa prestaň sveti v tom prehrabovať. Tu nesi v butiku. Zober ruksak a začni baliť. A ty prečo nebalíš? Ja pašujem svoj čas v avte. Luka mi odvezie. Luka? Luka. Tak potom na čo to halo, že je to čisto ženská akcia, keď ju vezie Luka? Ale dievča, tá Luka je tiež ako dievča. Predstavte si, keď on sa sprchuje v kúpeľni, tak po ňom nezostane tam ani chlpok. Počkaj, Polinka. Luka nemá chlpy. No má, ale všetko po sebe uprace. A potom operie, ožehli. Každý deň ďakujem Bohu za toho chlapca. Popri tých dvoch orangutánok, čo si nevedia po sebe ani spláchnuť, je to hotový zázrak. No. Máme problém. Všetko to do batohov nenatrepeme. No to je fakt. Tak môžem skúsiť ešte niečo pribaliť do auta. Nie, nepôjdeš s dvomi kuframi. To je príliš nápadné. Hej. Čo urobíme? No, čo urobíme? Zlata? No, hovorila som, že sa dostaneme do problémov. Hovorila som. A je to tu. Všetkých nás zatknú. Inak, vonku je celkom zima. Čiže sa musíme dobre naobliekať. Super, to je skvelé. Super. Takže ja si beriem tento červený kabát, ty si vezmi toto krásne sačko, ty si zober tento zelený svetrík, toto nádherné sako. To si neoblečiem. A čo ti vadí? Že nosíš fejky? Aj mne to vadí. Ale musíme sa prekonať. To je fakt výborné. Ty nevidíš, koľko toho tu je? To si nemôžeme všetko na seba obliecť, Svetlana. Mami, je to len na chvíľu. Ja už idem. Bavte Dobre. Sa. Vstať! Tento kabát si beriem ja. Páči, páči. Čaute. Bavte Čau. Sa, kočky. Obliekam sa. Som rada, mami. Som naobliekaná. Všetko Áno, mami. Si to na seba. Ty čo sa tam pintíš? Nie je úplne jedno, čo máš na sebe? No nie je. Nepôjdem predsa po lese oblečená ako drevorubač.